tričko zase, čo bola voľa kedy úzka železnička, kolajka. A celá zase teraz sa má okolo 40 km. A ide vlastne cez takýto krásny countryside. A dneska si niekde budeme cestovať. Vstúpať, aký sme kedy zažili zatiaľ. Je to úplne fascinujúce tlačiť bicykel do kopca tak zhruba asi kilometer, možno viacej. Paráda. Toto je kompas, z ktorého sme prešli z jednej strany na druhu. A čo nemáš rada? Janka nemá rada bicyklovanie. A prečo nemáš rada bicyklovanie? Čo to sere? A prečo? A čo je to isté? Čo sa radšej prešla? Za 2 mesiace sme dali iba 2 dní. Je to málo. Ideme po Portugalsku po normálnych hradských cestách. Samé kachličky. Treba si dať pozor. Portugalci sú veľmi šikovní šoféri. Kocečky zmizeli a prišli iné veci. Prišli kamienky. Sme v Portugalsku. Sme rozhegani. Bolia nás zadky. Toto je cyklotrasa. Aká sa volá? Atlantico? Atlantico cyklotrasa. Perfektná. Perfektná, super. Perfektiál. Skoro, že to nemajú všade. Absolutely perfect, man. Good conditions? Yeah. What is this national road? Older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze, country roads, take me home. Take me home to the place.
voice in the morning hour she calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday.
Warmi się jak mam miejscu w Arenie. Where's in this?